Čaute ľudia, tak tu máme ďalší čln od Traxasu a to najvyššiu flotilu, aká sa len dá kúpiť v týchto člnoch, a je to Spartan SR. Je to už poriadna mašinka. Nie je to unboxing, tento čln už niečo, čo to málo má za sebou, ale chcem vám ho ukázať v jeho plnej kráse. Takže je to klasika Amerika s označením Spartan SR od výrobcu Traxas v takejto krásnej oranžovo-modrej farbe. Tento čln už je veľké čudo. Na dĺžku to už má 92 cm. Trošku piskravý zvuk. A je to už neskutočná beštia na vode. Dá sa povedať, že musíte si nájsť hladinu alebo vodu, na ktorej budete sami. Nebudú tam ľudia, nebudú tam nejaké prekážky, lebo s týmto člnom už dokážete niekoho poriadne zraniť a to už smrdí prúserom. Takže v rýchlosti nebudeme to nejako naťahovať. Ako som spomenul, je to Traxas, má tu už iné upnutie karosérie. Upína sa to už takýmto T-kľúčom na tieto 4 matice. Ja ich mám teraz odistené, aby sme ho vedeli rýchlo otvoriť. No poď. No nechce ísť. Tak. Čo nás čaká vo vnútri? Taktiež je to čln plnený nejakým polystyrénom. Máme tu lôžu na 2 ks batériek. Vieme tu vložiť 2S až 3S LiPo baterky. Všetko je tu vodeodolné. Klasicky. Čo sa týka motora, tak motor tu máme 540 XL Marine, ktorý s týmto člnom dokáže vyvinúť rýchlosť podľa výrobcu až 80 km za hodinu. Je dokonale chladený, má na sebe taký obal, kedy z krmidla si berie vodu, tá prechádza do motora. Z motora ešte ide do regulátora, ešte aj tento je chladený. A potom to čo robí? No pľuje von, klasicky ako na člnoch. Hej, máme tu napájanie na 2 ks batériek. Tak totálny traxasácky konektor. Nič nové. No a čo ešte k tomu člnu? Má tu stabilizačné také akoby plutvy, ktoré sú kovové. Servo je tu klasika 6.2 kW, ale čím vyniká tento čln, a to nemá hociktorý čln, a to je samoprevrácacia funkcia. To znamená, keď ho otočíte v tej rýchlosti na chrbát, tak sa vám začne v podstate zaplavovať komora. Hej, voda začne vnikať do komory. Tá komora je vycentrovaná nejako takto, že keď sa úplne naplní, tak čln sa obráti späť
do klasickej polohy, potom stade začne vytekať voda, vy už len pridáte plyn a jazdíte ďalej, čo je veľmi suprová vec, lebo keby sa vám to stalo niekde v strede jazera alebo nejakej vodnej plochy, tak je to veľký problém. Mne tento čln urobil jednu neduhu, keď som s ním jazdil na Zemplínskej Širave, a to urobil to, že zrazu prestal ťahať. Ale problém som odhalil a ako je spojovací hriadeľ, to teraz asi neuvidíte, hriadeľ, ktorý ide do motora, tak sa mi povolil vnútorný imbus a hriadeľ sa tým pádom ostal voľný od motorovej časti. Tým pádom vrtuľa sa nehýbala a čln mi ostal stáť v polke. Nebol ešte v polke Zemplínskej Širave. Bol asi tak 100 metrov od brehu, len bola zimná voda, čiže nedalo sa poňho ísť. Tak som to musel poriešiť tým štýlom, že som rýchlo utekal, kúpil som nafúkovací čln pre jednu osobu. A keďže to bol október, už v obchode nemali ani veslá, tak som si kúpil Bambingtonové raketky a tie mi slúžili ako veslá. No lenže kým som prišiel naspäť na hladinu, tak čln bol možno 400 metrov od brehu. Tak som si zamakal, ale zachránil som ho. Takže je tu. A toto je len taká krátka recenzia na neho. V minulom videu som vám predstavil Blast od Traxasu, čo bude jeho záložný čln. Keby náhodou sa niečo znova pokazilo, tak máme čln, ktorý ho dotiahne ku brehu. Takže toľko všetko z dnešného videa. Ešte si vychutnajte nejaké zábery, ktoré budú do konca. Čaute.